Viva d'Accademia, viva professores. Gaudeamus, študentská osobnosť roka, je podujatie, na ktorom UCM každoročne oceňuje prácu najlepších študentov a študentských kolektívov. Ja osobne toto podujatie hodnotím ako veľmi dôležité pre študentov samotných, tak aj pre povedomie v rámci celej akademickej obce, to znamená aj medzi pedagógmi, medzi nepedagogickými zamestnancami, dať najavo, že takúto súťaž alebo takéto podujatie tu máme, kde dokážeme oceniť prácu študentov, ktorú počas celého roka robia, ich aktivity, ktoré robia nad rámec toho ich samotného výchovno-vzdelávacieho procesu. Gaudeamus, študentská osobnosť roka, je dobrou príležitosťou, tak povedať, si zrekapitulovať ten budúci rok a tí, ktorí sú ocenení, verím tomu, že naozaj sú motiváciou pre svoje kolegyne a kolegov, ktorí môžu v nich vidieť napríklad aj to, že má cenu sa snažiť, má cenu byť dobrý v oblastiach, ktoré sú hodnotené, a keď tá aktivita presahuje taký bežný rámec, tak za to prichádza odmena. Študenti mohli získať ocenenie v 5 kategóriách: prínos pre univerzitu, umenie, šport, veda, študentský líder a najlepšia študentská organizácia. Slávnostnú atmosféru počiarkla speváčka Karin Lašáková, folklórny súbor Trnavčan a tanečný súbor Vamos z Crazy Family. Naozaj sa veľmi teším, že sa podarilo zorganizovať tak kvalitné podujatie. Naozaj každým rokom študentská rada posúva tú látku vyššie a vyššie, takže už som v nápäti teda, že ako sa im podarí aj tento ročník ešte dostať na budúce do vyššieho levelu. Cenu v kategórii prínos pre univerzitu dostal Peter Vojtík z Filozofickej fakulty za organizáciu prvej študentskej prezidentskej diskusie na pôde UCM. Najlepším športovcom bol volejbalový tím HIT UCM. Študentským lídrom sa stala Nina Kališová z fakulty masmediálnej komunikácie za vytvorenie programu Tutoring, ktorý pomáha prvákom pri nástupe do školy. Ocenenie za umenie dostal Maroš Majerník, tiež z FMK, za popularizáciu folklóru. Najlepšou študentskou organizáciou je Univerzitné divadlo a kategóriu veda ovládol Ján Višňovský z Filozofickej fakulty, ktorý vo svojej práci skúmal vplyv hudby na agresivitu u detí. Je to pre mňa veľká česť. Myslím si, že toto ocenenie dáva viac menej, oceňuje robotu, ktorú človek robí, ale nemyslím si, že je to individuálna cena, alebo prínos aj pre univerzitu kategórii, ktorý som vyhral, by bez mojich kolegov, či spolužiakov, vedenia učiteľov, dekánky, nebolo možné, a táto cena samozrejme patrí im všetkým a nie len mne. V prvom rade to vnímam ako nejakú väčšiu motiváciu ďalej na sebe pracovať, ďalej pracovať na všetkých projektoch, ktoré či už sú zabehnuté, alebo sú ešte len v príprave. Čiže beriem to ako taký faktor, ktorý ma teraz naďalej motivuje robiť to, čo robím. Znamená to pre mňa veľmi moc, a to hlavne čo sa týka osobnej sebaaktualizácie. Chcel by som primárne poďakovať doktorke Vitekovej, ktorá vlastne poslala podnet študentskej rade UCM, ktorá vlastne zhodnotila to, že či by som mal byť dneska nominovaný alebo nie, za čo si to naozaj nesmierne vážim. Tak pre nás je to veľmi výnimočná vec, lebo vlastne po 8 rokoch, ako tu je Extraliga v Trnave, je to prvé také veľké celkové univerzitné ocenenie za celý tým, vlastne za tú úspešnú sezónu, kde sa nám vlastne podarilo získať bronzové miesto, získali sme prvé miesto v rámci univerzitného týmu na Slovensku a proste bolo tam veľa úspechov. Je to pre mňa niečo významné a nečakal som to popravde a je to pre mňa veľa. Snahou univerzity je aj takýmto spôsobom motivovať študentov a ukázať im, že ich snahu, prínos a prácu si vedenie všíma a vie ju oceniť.